Niektoré ženy neostávajú vo vzťahu, že by boli šťastné. Ostávajú vo vzťahu, pretože si nie sú isté, či majú právo odísť. A tak si hovoria, nie je to až také zlé, veď ma neudrel, veď nepije. Veď iné vzťahy alebo iné ženy to majú horšie. Možno by som mala byť viac trpezlivá a vážiť si, čo mám. A svoje vlastné pocity začnú postupne zmenšovať, zľahčovať, spochybňovať. Lenže vieš, čo sa udeje časom? Časom sa stane to, že prestanú riešiť otázku, som v tomto vzťahu šťastná, naplnená, a začnú riešiť inú. Mám vôbec právo chcieť viac? A práve v tomto bode veľa žien zotrváva. Pretože ak si nie sú isté, či majú vôbec právo odísť, vôbec právo chcieť viac, zostanú v tomto bode, v tomto rozhodovaní mesiace, roky, ba dekády. A práve preto som zostavila zdarma návod pre každú ženu, ktorá si týmto prechádza, s otázkami, ktoré pomáhajú pozrieť sa na vzťah jasnejšie a zistiť, či je problém niečo, čo sa dá riešiť, alebo je to niečo, čo by si nemala už ďalej prehliadať. A ak máš pocit, že sa ťa to týka a chceš zdarma návod, napíš mi súkromnú správu so slovom návod a ja ti ho pošlem.